Ahojte, moje meno je Michala Šormanová, nachádzame sa v činkárni Čambal na Bikini Fitness Campe, pred kamerou mám Daša Červenková, ahojte. Ahoj Daša, ty už si tu bola aj minule na kempe, pamätám si ťa, prečo si prišla znova? Áno, tak minule som tu prišla ako bikini fitness, ale bolo mi povedané, že mám ísť radšej do wellness, tak teraz som prišla ako wellnesska. Uh-huh. Čo sa týka wellnessu, naučila sa tu niečo prínosné? Áno, zase trošku v pozovaní, chôdza. Ty to možno vieš aj porovnať nejaké rozdiely medzi bikinami, wellnesskami, čo sa týka aj prístupu aj toho pozingu. No, takže v pozovaní a v prejave v podstate rozdiel není, ale je to skôr postavovo, no a že asi viac do tých wellness. Tak. Kedy ťa čaká ďalšia súťaž? No, tento rok isto nie, ale budúci, ak všetko pôjde tak, ako má, tak by som chcela ísť budúci rok. Ak sa medzi tým ešte zorganizuje ďalší kemp, plánuješ znova účasť? No, ak všetko vyjde tiež tak, ako má, tak áno. Ďakujeme. A ja ďakujem. Ahojte, moje meno je Michala Šormanová, nachádzame sa v činkárni Čambal na Bikini Fitness Campe, pred kamerou mám. Moje meno je Pavla Vítovcová, som z Českej republiky, z Plzne. Uh-huh. Prečo si prišla až sem na Slovensko na kemp? Protože se chci zúčastnit poprvé soutěží u nás v České republice kondičních, uh-huh. které jsou úplně začátečníky a Poznik mi dělal velmi problému. Uh-huh. A tak jsem ho vlastně chtěla zlepšit. Uh-huh. Dozvěděla jste tu nové věci o pozingu? Určitě. Je tam ještě co dohánět, ale myslím si, že se mi to už jako zlepšuje. A ještě teda mi čeká hodně tréninku. Co se týká střihu plaviek, mali jsme tu aj prednášky o plavkách, o tom, jaké bikiny vybrat. Máš už vybrané bikiny, alebo budeš čerpat aj z těchto námetov? Ještě nemám. Mám jenom tak jako, že představu barvy, ale to všechno uvidíme podle toho, jak to mi bude vypadat. Ako dlouho cvičíš? Cvičím už docela dlouho, ale pod svým trenérem jsem teď od ledna a ten se mnou udělal obrovský kus práce, což mu fakt děkuju a doufám, že ho nesklamu. Velmi ti držíme palce. Děkuju moc. Ahojte. Ahojte, nachádzame sa v činkárni Čambal, moje meno je Michala Šormanová, sme na Bikini Fitness Campe, pred sebou mám jednu z účastničiek. Ahoj. Tvoje meno je? Diana Šuhajdová. Ahoj, prečo sa zúčastnila tohto kempu? Hlavne kvôli tomu, že som sa chcela naučiť chodiť poriadne a čo sa týka pozingu, aby som sa zdokonalila a aby to vyzeralo nejako na tom pódiu. Už si v minulosti súťažila, máš skúsenosti? Pred dvoma rokmi som súťažila a potom som otehotnela a teraz vlastne po babetku. Fíha, takže takúto super formu už máš aj po tehotenstve, áno? Ďakujem, asi. A máš môj veľký obdiv. Kde plánuješ súťažiť najbližšie? Najbližšie plánujem súťažiť na Amixe, vo Vranove na Toplo a v kategórii Bikini Fitness. Sedí ti táto kategória najviac, myslíš? Myslím, že áno. Ahojte, moje meno je Michala Šormanová, nachádzame sa v činkárni Čambal na Bikini Fitness Campe. Pred kamerou mám Renátu Zamastielovú. Ahoj Renáta, je toto tvoj prvý kemp, na ktorom si sa zúčastnila? Áno, áno, prvý. Prečo si sa rozhodla sem prísť medzi nás? Lebo ešte sú nedostatky veľké u mňa, hlavne v tom pozovaní a chcela som sa v tom zlepšiť a chcem na tom popracovať, tak preto proste. Už si niekedy súťažila? Skúšala som to, áno. Aká je tvoja kategória? Ja som bikini a súťažím vlastne v sanku, naturálnej kulturistike. Uh-huh. Čo sa týka prípravy alebo tá informácie, ktoré si dnes dostala, keď to porovnáš so sankom, vidíš rozdiely? Tak trošku sú, ale tak v podstate tá príprava je pre mňa akože taká istá, ako by bola možno, neviem, ale tak akože tam asi nie je veľký rozdiel, ale tak tá prezentácia u mňa bola hlavne dôvod, prečo som prišla. Uh-huh. Kedy ťa čaká najbližšia súťaž? Vyzerá to tak, že v októbri, tak uvidíme, či to ide. Pripravuješ sa sama alebo pod vedením trénera? Ja som pod klubom VP.com, pod Pečeňovými, takže som v dobrých rukách. To verím. Mali sme tu aj Pečeňovcov, takže viem. Držím ti veľmi palce v súťažení. Ďakujem pekne. Ahojte.